6 minút po 14. máte naladené Rádio One, toto bola skladba The Fox a už teraz so mnou sedí v štúdiu známa nitrianska speváčka Brigita a dnes je tu ako organizátorka akcie, ktorá sa uskutoční tento víkend, teda 7. a 8. decembra v centro Nitra, pôjde o Vianočný bazár Slniečka, ale ešte predtým, ako sa dostaneme, Brigita, inak vítaj, ahoj. Ahoj. A vítam aj tvoju dcerku Danielku, ktorú možno započujú poslucháči, keď náhodou sa aj nebude niečo páčiť však. Áno. Počuj, Brigita, ešte predtým, ako budeme hovoriť o Vianočnom bazáre, zhodnoťme včerajší benefičný koncert Bez modrín, koncert Jožka Holého, tak ty si tam bola, jednak si aj vystúpila v rámci programu, tak ako to vnímáš, ako sa to podarilo z tvojho pohľadu? Veľmi sa teším, ešte sa z toho stále spamätávam, lebo som nevyspatá totálne. Do rána žurovala, že? Ani nie, ale vďaka cerke musím niekedy stavať aj o 6:00. Ale super akcia. Jozef Holý zase zožal obrovský úspech v Nitre a standing ovation a 3-krát sa musel vracať. A vôbec celkovo ten koncert Bez modrín má už takú úroveň, že ľudia prídu naozaj podporiť a vedia na čo idú a že idú podporiť Centrum Slniečko a už máme aj výťažok. Konkrétna suma, ktorá sa vyzbierala za celý ten koncert, lebo tam boli ešte nejaké predaje, tak všetko, keď sa zráta, tak tú výslednú sumu dáme do éteru. Možno už zajtra. A približne? Či to nechceš hovoriť? No, je to dosť vysoká suma. Áno, dobre. Dúfam teda, že ľudia prídu aj podporiť víkendové podujatie v centro Nitra, pôjde o Vianočný bazár Slniečka. Tak približ nám, predstav nám, o akú akciu presne ide. Jedná sa o dvojdňovú akciu, kde budú vystupovať mnohí umelci, ktorí sa rozhodli podporiť tento Vianočný bazár Slniečka. Okrem nich, okrem programu, ktorý bude naozaj bohatý počas 2 dní, sa budú dať môcť zakúpiť rôzne krásne handmade výrobky z chránenej dielne Centra Slniečko, ale aj od našich prispievateľov. Sú veľmi zaujímaví nitrianski dizajnéri, ktorí robia krásne produkty od bižutérie cez štrikované veci, kadečo, poznáte, viete, čo je handmade, aspoň z počutia. Ručné práce. Áno, a všetci vlastne dávajú výťažok z toho predaja priamo na detskú linku záchrany. A čo sa týka účinkujúcich, tých tam bude naozaj požehnanie, tak keby sme spomenuli niektorých. No, spomenieme tých, čo tu máme teraz. To je Michal Chrenko, Paulína Ištvancová, ale budú tam okrem umelcov hudobného charakteru aj nehudobní. A to sú napríklad Miss Slovensko, momentálna Karolina Chomisteková, Miss Nitra, tohtoročná aj minuloročná Miss. Budú tam krásne ženy, bude tam veľa hudby, veľa tanca, veľa spevu a dokonca ešte aj basketbalisti klubu Edimax Nitra nás prídu podporiť. A pozerám na tom letáčiku, že je tu napísané, že aj ďalší významní hostia. Áno, napríklad aj Janka Buršaková, najznámejšia slovenská sudkyňa, príde Nora Dúcka z Top Star magazínu. Kto ešte? Bože môj, toľko ich mám poznačených, že neviem. V podstate niektorí môžu byť aj ako také prekvapenie však. Áno, bude tam aj jedno veľké prekvapenie, ale nechcem o tom ešte hovoriť, lebo to nemáme potvrdené. A ešte jedna teda posledná otázka, Brigita. Aj minulý rok sa uskutočnila táto akcia a s akou spätnou väzbou, akou reakciou ste sa stretli zo strany verejnosti? Moja malá mi to trochu mrnčí, takže skrátim to. No, skráť. Minulý rok to bolo v synagóge, bola taká maličká akcia, rozhodli sme sa, že to už nestačí, musíme to dať aspoň na 2 dní a urobiť to pre verejnosť, takže žiadne pozvánky, každý je vítaný, od rána, od 9:00 sa tam už môžete motať, ale program začína až ten hlavný program od 15:00 hodiny. Áno, od 15:00 do 19:00, čiže popri vianočných nákupoch sa môžete zastaviť aj vo Vianočnom bazáre Slniečka, je tak? Určite sa vám to oplatí prísť aj na celé poobedie. Určite, tak ja sa takisto teším, pretože tam budem, takže 7. a 8. sobota, nedeľa v centro Nitra Vianočný bazár Slniečka. No a ako sme spomínali, v rámci neho vystúpi aj Paulína Ištvancová a Michal Chrenko. Tí dostanú slovo už o chvíľu. Brigita, ďakujem veľmi pekne. Maj sa dobre, ahoj. Ahoj. One. Žiadne keci ráno. Rádio One. To keep looking through my phone if something's going on. 14 hodín 18 minút, naladené máte Rádio One, toto bol Sean Paul so skladbou Other Side of Love. No a v tejto chvíli už so mnou sedí v štúdiu hudobná dvojica, Paulína Ištvancová a Michal Chrenko. Obaja sa preslávili v Superstar, Michal v 3. slovenskej a Pavlína v 1. československej. Ahojte, vítajte u nás.
Ahoj. Ahoj, pekný deň. Ja som už na Facebooku avizoval, že čo vy dvaja máte spoločné. Aj sa tam našli nejaké reakcie, že vraj ste krásni, úspešní ľudia, alebo že ste zapadli prachom, alebo že ste sa nebodaj priživovali na nejakých iných interpretoch. Tak ako to vy vidíte, takéto reakcie? Máš prednosť, Pavlinka? Ďakujem. Ja si myslím, že s Miškom máme spoločné hlavne hudbu a to tam nikto nenapísal, takže myslím, že ani jedna odpoveď nie je správna a my si žijeme tým svojim hudobným svetom, takže určite sme ani nezapadli prachom a to, že niekto nás nepočuje, tak to len stačí možno trošku úška nejako natiahnuť. Trošku viac. Michal, súhlasíš, predpokladám? Jasné, určite treba sledovať internet, počúvať takéto rádia, ako ste vy napríklad. Áno, ďakujeme. A počujte, hlavne viete, čo máte spoločné, že spoločne teda vystúpite v rámci jednej akcie, o ktorej sme už hovorili s Brigitou. Ide o Vianočný bazár Slniečka, ktorý bude cez víkend v Nitre. Inak vy kedy ste sa naposledy takto stretli? Už sme to tu riešili a nejako sme na to neprišli, že by po Superstar? No presne dátum určite nevieme, ale Pavlinka bola Superstar 2009 a 2008. Bolo to tak po sebe a medzi tým niekedy. Takže medzi tým niekedy ste sa stretli na nejakej žúrke, že? Môže byť. Paulína tak pozerá a rozmýšľa, že kde sme teda pili naposledy, že? Inak, keďže pôjde o benefičnú akciu, často sa stávate súčasťou benefičných akcií, radi sa zapájate a pomáhate týmto spôsobom? Michal, poď prvý. Vieš, čo často chodím na takéto podobné akcie, všelikade. Tento rok je to v podstate zatiaľ prvá akcia takéhoto druhu, ale minulé roky som chodieval veľmi často na takéto akcie, takže ja rád podporujem takéto veci. To je pekné od teba. Paulína, čo ty? Tak ja toto nemám prvú akciu, takúto benefičnú tento rok. Chodievam akože dosť často na takéto veci. Rada sa aj do takýchto podobných záležitostí zapájam a sama dokonca robím niekedy takéto koncerty, keď viem o niekom, mám dokonca kamarátku, takú Natálku, tá tiež má isté problémy a často robievam rôzne takéto koncerty, že výťažok z tých koncertov potom ide dotyčným ľuďom, ktorých si napríklad ja vytipujem. Takže... A keď vás tu mám takto spolu, čo keby ste niekedy dali nejakú takú spoluprácu, nejaký duet? Ešte ste si tu nešepkali o tom? Ešte nie, ale sa hovorí nikdy, tak možno určite prídu na niečo. Michal je naklonený tejto možnosti, Paulína. Tak určite sa nebudem tomu brániť. Myslím si, že obidvaja máme nejaké takéto cítenie hudobné podobné. Aj myslím, že aj ty máš rád celkom také tie ťahavé veci, nie také balady a také. Určite. Takže možno uvidíme. Lenže nie, že sa budete na sebe priživovať potom. Pokúsime sa. No. Inak, čo ste si nachystali na ten Vianočný bazár, ktorý bude cez víkend v Nitre? A čo myslíš nachystali? No tak aké akože pesničky? veci, čo som si nachystala na oblečenie. No to ale... potom. Najlepšie v ničom, keby si prišla. Nie. Čo sa týka tej hudobnej stránky? Tak pesničky. No určite. Aké? Máš nejaký mix možno pripravený, alebo zaspievaš svojho? Ešte som to neriešila, pretože mám ešte dosť veľa akcií predtým. Na každý deň mám toho strašne dosť, takže ešte som nad týmito skladbami nepremýšľala, takže nechám si to na sobotu večer. A Michal, ty na kedy si to necháš? Na nedeľu do obeda? Ja neviem, ja tam zahrám určite Unplugged, akusticky to dáme nejako s gitaristom, dám to na klavíri. Tak ja mám výhodu aj to, že sa viem doprevádzať vlastne na nástrojoch. Ja dám akustický klavír a dáme tam vlastne gitaru a proste nejaké moje pesničky v takýchto úpravách. Tak kto chce, nech príde podporiť túto akciu aj teda svojou prítomnosťou. Vianočný bazár Slniečka v centro Nitra 7. a 8. decembra. Vystúpi tam Paulína Ištvancová aj Michal Chrenko. Ešte zostaňte so mnou v štúdiu, dám vám priestor každému zvlášť, aby sme sa teda dozvedeli, čo v súčasnosti robíte, čomu sa venujete. Zostaňte s nami. Počúvate Rádio One, inak mimochodom. Rádio One. Žiadne keci ráno. I know it's hard to understand how a boy grew to a man turned to a brand. But guess what, here I am, Jenny from the block, let's rock. Rádio One. Všetky hity. V tejto chvíli sa nám rozbieha najnovší single Pavliny Ištvancovej, ktorá je so mnou v štúdiu Rádia One. Skladba sa volá Keď si sám a ako počujete, je to taká pohodová skladba, tak si ju vychutnajte, vypočujte z éteru Rádia One. Je 14:27. Musíš ísť, viem, že musíš ísť, čarocie si ťa pýta, muž vždy má v duši cieľ i púť,
pobežíš, s nimi pobežíš, prekročíš mnohé mýta, ale vieš, čo nemáš zabudnúť, keď si sám na palube hviezdy, svoje hviezdy, keď letíš k výšinám, keď si sám, nech z neba ti svieti, ticho snieti, že nie si sám. Paulína Ištvancová bola finalistkou Superstar, prvej československej Superstar. Spomeniem, že vtedy vyhral Martin Chodúr. Je to tak, Paulína? Áno. Vidíš, ako ja mám dobrú pamäť a pritom to bolo už dosť dávno. Kedy? 2009? No, to bolo v podstate už dávno. Ešte malička. Ešte si bola malička, no. A spomeňme teda, že vtedy si sa stala aj tak terčom kritiky a bulváru, ale aj napriek tomu máš dobré spomienky na toto obdobie Superstar? A tak mám, boli sme tam celkom dobrá partia, mám odtiaľ strašne veľa ešte kamarátov, ktorí mi zostali. Napríklad aj s Denisom sa ešte stále stretávam, s Marketkou. Denis Lacho, Marketa Konvičková, aby teda vedeli. S Nikoletou Balogovou si píšem, lebo tá už teda na Slovensku nežije. Ale teda stretneme sa, spravíme si opekačku, samozrejme Tomáš Puskajler, ten stále. Ten jeho úsmev, ten musí mať vždycky aspoň minimálne raz do roka na očiach, takže stretávame sa, takže dalo mi to kamarátov aj veľa skúseností v každom prípade. No. Človek by povedal, že keď ťa nevidno možno vo veľkom, v novinách, časopisoch, televízii, že si proste od muziky dala ruky preč, ale nie je to tak? Venuješ sa muzike aj naďalej, je to stále jedna z tvojich priorít však? Presne tak. No a teda približ nám, čo v tej muzike konkrétne robíš, kde ťa môžu teda poslucháči vidieť, počuť. Tak ja by som ešte dodala, že to, že nie som v novinách a v takýchto veciach ako v televízii, to nie je nejaké mínus teda pre mňa. Ja som asi skôr spokojnejšia týmto životom. Nerada som bola v podstate na očiach, lebo ani mi to moc nejako nepridávalo na popularite, takže som spokojnejšia, keď si takto žijem, študujem si a robím si tú hudbu tak, ako naozaj ja chcem. Nemusím sa nejako prispôsobovať štýlu, ktorý momentálne teraz fičí, takže robím si to, čo ja chcem, počúvam a ten, kto chce, komu sa to páči a ja som asi takto viacej spokojnejšia. Aj táto pesnička, ktorá nám hrá v podmaze, keď si sám, je v podstate prevzatá vec. Áno, a je to taký ploužák, ako teda počujeme, čiže tebe je viac blízka takáto pomalá muzika, čiže tie súčasné typické tuc. Tak akože nehovorím, že by sa mi to nepáčilo, ja si rada na to zatancujem, ale asi skôr sa mi aj viacej hodí k môjmu hlasu a ja som naozaj vážne skôr na takéto štýly, že viacej sa v tom vidím, viacej to viem precítiť ako nejakú tuc vec, ktorú len si spravím hej, ho, ideš, ruky hore. Áno. Tak radšej si zaspievam proste niečo naozaj takéto, kde je naozajstná melódia a kde si človek naozaj môže aj zaspievať. Takže aj môj priateľ sám hovorí, že nemá rád také veci, kde sa moc nespieva, lebo si to nemôže pustiť na plné pecky. Aha. Takže... Toto bola pesnička aj pre ňoho tým pádom. No jasné. Tak počúva, pozdravujeme. A viem, že teda nedávno si riešila aj videoklip tejto skladbe, kedy prebiehal, kde sa točilo? No tak napríklad videoklip tiež prebiehal veľmi v takom kamarátskom duchu, pretože točil mi to môj spolužiak. Vlastne kompárs boli moji kamaráti. Tvoja priateľka tam bola napríklad. Ja som nemohol prísť, lebo som bol tu. Áno, takže bolo to riešené veľmi naozaj tak kamarátsky, žiadne profesionálne nejaké efekty napríklad. Nie, akože nejaké veľké firmy alebo takéto veci, že som tam bola teraz obkolesená 1 500 000 svetlami a kamerami, takže bolo to naozaj také príjemné, zasmiali sme sa, bolo to v Smoleniciach na zámku, takže celkom sa to k tej skladbe hodí. Bola som... Hlavne to bolo veľmi také stresujúce, lebo oni sa tam všetci okolo zabávali, rozprávali a ja som teda musela byť veľmi vážna, lebo táto skladba je proste o tom. Áno, vážna. Takže bolo to celkom náročné a najprv mi bolo aj vtipné, že teda spolužiak ma natáča a tak nejako som si potom za ten deň zvykla. Tento videoklip, keď bude hotový, ho uvidíme na portáli YouTube. Tam bude? Áno. Mal by byť nejak tento týždeň už dokončený, tak 80% je hotových, len už nejaké také úpravy. A čo ja viem, tak ty robíš výchovné koncerty po školách. Áno? Ako vyzerá taký výchovný koncert? Zaujímavo celkom. Čom? Tak musíš mať isté nejakú tému, o ktorej proste rozprávaš, ktorá napríklad je momentálne nejaká aktuálna.
a proste hlavné je zabaviť deti, takže ja to asi skôr riešim takým štýlom, že aby teda keď tie deti majú konečne voľno v tej škole, tak nech sa zabavia. A celkom sa mi darí, mám toho dosť. Tento týždeň mám každý deň, takže je to celkom taká fajná vec. Ale určite aj náročná, lebo udržať pozornosť detí nie je jednoduché. A to je pre prvý stupeň, druhý, teda dokopy všetci. Je to pre prvý stupeň, pre druhý. Aj stredné školy? Pre stredné školy, takže. Dobre, Paulinka, takže ty máš najmä teda takéto výchovné koncerty, tomu sa venuješ, ale uvidíme ťa, ako sme spomínali, na Vianočnom bazare Slniečka, budeš v nedeľu 8. decembra o 18:15 asi. Po Michalovi Chrenkovi vystúpiš. Áno, po Miškovi idem. Tak sa tešíme, ďakujeme, že si prišla sem k nám do štúdia Rádia One. A vidíme sa v nedeľu. Maj sa dobre, ahoj. One. Všetky hity. Rádio One. Nie si sám, dnes vo vzduchu nálada vládne, tak poď, nechaj sa... Dobrá nálada vládne aj tu u nás v Rádiu One. Už došlo k výmene za mikrofónom. Vítam Michala Chrenka ešte raz, ahoj. Ahoj, ešte raz pekný deň všetkým. Toto bola tvoja skladba Smieš lietať, možno trošku taký iný štýl, aký si ty doteraz robil. Aké je to, keď si sa počul teraz? Tak to je taká pesnička moja, nemoja, lebo vlastne je to spolupráca s DJom. Čiže DJ z okolia Martinov, to sú vlastne dvaja chalani. Áno. Môžem aj spomenúť, je to DJ Drozdjo a Demex, dvaja mladí chalani z okolia Martina. A tí vlastne ma oslovili, lebo my sme sa spoznali nejak tak, že začali sme si iba písať na internete a potom počase mi napísal ten DJ Drozdjo, že či by som akože nenaspieval, že sa mi páči môj hlas a tak ďalej a že či by som nenaspieval nejaký vokálik. Tak ja som si to nejak dlhšiu dobu premýšľal nad tým, že či do toho pôjdem alebo nie. Potom mi poslal vlastne demo tej pesničky, že mám si urobiť melódiu. Tak som niečo skúsil a sa mi to celkom zapáčilo a hovorím, že skúsim to teda. Že ja naschvál, že proste to nahrám, aby som vedel, že ako ľudia na to zareagujú. Lebo ja som predtým robil v podstate takú rockovú muziku. Ale myslím si, že sa to vydarilo a túto pesničku nájdeme aj na nejakom tvojom albume, alebo je to len single zatiaľ? To je len single. Na album si to určite nebudem dávať, lebo ja robím trošku iný štýl. A ja sa určite nechcem škatulkovať do nejakého hudobného štýlu, ale toto som fakt proste chcel skúsiť, že bola to taká sranda, áno? Hej, a natočili sme k tomu aj videoklip a naozaj sa to dobre akože uchytilo, ľuďom sa to páči a bol som z toho prekvapený. A sa priznám, že úplne až tak som tomu neveril. Ale nakoniec úplne, že super. Toľko pekných báb okolo teba bolo v tom videoklipe, kde si to zohnal? Vieš čo, to bolo v réžii toho DJ a všetko. On ako chodí hrávať po tých kluboch, tak asi pozná veľa báva. Inak Michal Chrenko bol finalistom Superstar rok pred Paulínou. V podstate išlo teda o 3. slovenskú Superstar, vtedy vyhrala Vierka Berkiová. Áno. A Michal, takisto si na hudbu nezaneverel, venuješ sa jej a mimochodom tiež s takým dobrým hlasom, by to bola škoda. Ako sa teda vyvíjala tvoja kariéra po Superstar až doteraz? Fúha, tak zažil som dosť... Tak krátke samozrejme. Jasné, no, tak vydal som to na debutový album svoj, potom som natočil nejaké videoklipy, s kapelou sme odohrali stovky koncertov a proste stále som niečo riešil, bol som v rôznych súťažiach, ako je Eurovízia, potom v Hlase som bol zase. Aj teraz bude zase Hlas, aj X-Factor, tam sa nechystáš náhodou? Nie, akože v podstate ani do toho Hlasu by som nešiel, len ma potom oni oslovili, že či nepôjdem, tak hovorím, že skúsim. A malo to byť úplne o niečom inom ako vlastne Superstar. Mali tam byť už akože takí zabehnutí speváci a tak ďalej. A tak som si povedal, že skúsim, teda ale už do žiadnej súťaže sa nechystal. Teraz vlastne akurát, ako si hovoril, že s tou hudbou, že či som nejak neprestal. Nezanevrel, áno. No, je to tak vlastne, že ja hudbu robím stále, ale robím si to tak v kľude, tak pomaly. Presne ako Paulinka hovorila, že snažím sa urobiť tú hudbu, ktorá ma baví. Nechcem sa nejak prispôsobovať tomu, čo teraz letí. No, možno teraz to vyznie tak, že s tomu robil tú disco pesničku, ano. Ale... Išlo o to, že to bol len taký tvoj úlet. Áno, to bolo naozaj len také, že skúsim. No a robím si tú svoju muziku, ktorú si robím naozaj tak, ako cítim.
a hovorím, nechcem sa nejak prispôsobať tomu, čo ide a čo nejde. A preto to možno, že aj tak trochu pomalšie trvá, lebo ja pesničku dám vonka až vtedy, keď som naozaj nepresvedčený, že je urobená podľa mojich predstav. A okrem hudby sa teda venuješ aj niečomu inému? Máš také svoje civilné povolanie, dá sa povedať? Prezrať, o čo ide? Vieš čo, v podstate sa to tiež tak zblízka týka hudby. Robím vlastne takého hudobného technika alebo zvukového technika vo firme, ktorá prevádzkuje internetové rádia pre obchodné centra a rôzne obchody. Aj na Slovensku, aj v Čechách. Inak nielen teda s Paulinou máš niečo spoločné, teda čo sa týka hudby, ale aj s Brigitou, ktorá tu bola. Takisto na rozhovore s ňou máš duet, pekný duet Chýbaš. A chystáte aj takisto nejaký videoklip k tomuto možno? No už tam padol taký nápad, vlastne Brigita vravela, že by sme mohli k tomu natočiť aj videoklip. Ja iba tak v skratke poviem, že ako vlastne vznikla takto spolupráca. Ono to bolo tak, že sme mali spoločný koncert tu na Vnitre v jednom klube a po koncerte prišla za mnou, či by sme neurobili nejaký duet. Lebo vraj chcela urobiť duet s Petrom Končekom, teraz už nebohým, čo sa už vlastne potom nepodarilo. Takže prišla za mnou, že či by som to neskúsil ja naspievať s ňou, tak hovorím, že veľmi rád. Tak som si to vypočul, pesnička super, skúsili sme a určite si ju aj vy, ktorí prídete do Centro Nitra, vypočujete. 8. decembra vystupuje Michal Chrenko. Takže Michal, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel sem k nám do štúdia Rádia One porozprávať o sebe aj teda o spolupráci s Centrom Slniečko a vidíme sa teda v nedeľu. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem pekný deň všetkým. Maj sa dobre, ahoj. Ahoj. Rádio One. Žiadne keci ráno.